Prečo toto pokolenie žiada znamenie? Amen, hovorím vám, toto pokolenie nejaké znamenie nedostane. Aj dnes často túžime po znameniach, zázrakoch alebo dôkazoch, ktoré by posilnili našu vieru. Ale Ježiš upozorňuje, že skutočná viera sa neopiera o zázraky, ale o poznanie Boha a jeho vedenie. My máme šťastie, že Biblia obsahuje tisíce rokov histórie, predpovedí a Ježišových skutkov, ktoré už dokazujú jeho moc a lásku. Viera nie je slepá, je autentickým kráčaním s Bohom každý deň, dôverou v jeho slova a prisľúbenia. Namiesto toho, aby sme čakali na zázraky, môžeme rozpoznať Božie znamenia okolo seba. Jeho milosť, odpustenie, vedenie a naplnenie proroctiev. Takto sa naša viera posilňuje a pochybnosti ustupujú. Myšlienka na zamyslenie. Božie znamenia nie sú len zázraky. Sú všade okolo nás, v jeho slove a v každodenných skúsenostiach s ním. Otázka pre teba. Ako by si opísal svoju vieru v Boha? Čo ti táto odpoveď hovorí o tvojom vzťahu s ním?